V dňoch 6. a 7. júna v roku 1861 sa pri evanielickom kostole v Martine zišlo zhromaždenie aktivistov a delegátov z rôznych kútov Slovenska a prijalo odvážny programový dokument nazývaný Memorandum slovenského národa. Autorom memoranda bol národný buditeľ štúrovskej generácie Štefan Marko Daxner. Cieľom Memoranda národa slovenského bolo uznanie Slovákov za svojbytný politický národ a zriadenie slovenského okolia, kde by sa zaviedla Slovenčina ako úradný a vyučujúci jazyk. Z tejto hlavnej myšlienky vychádzali aj všetky ďalšie kultúrne a jazykové požiadavky dokumentu. Na memorandovom zhromaždení sa vyslovila aj požiadavka založenia Matice Slovenskej, ktorá sa naplnila v roku 1863 pod vedením predsedu biskupa Štefana Mojzesa a podpredsedu Karola Kuzmány. Matica Slovenská si výročie memoranda pripomína dodnes. Vrcholní matiční predstavitelia sa navyše rozhodli postaviť pamätník, pripomínajúci tento veľký dejný moment. Dielo Jána Konierka bolo za účasti širokej verejnosti odhalené 6. júna 1935. Hoci bolo memorandum slovenského národa zamietnuté uhorským snemom, dokument mal mimoriadný význam pre identitu, sebauvedomenie a národný vývin Slovákov.